Ale Ideme. jak môžem byť chicken? Pana, to je jedno. Alebo z toho dáme video, nie? No však veď. Však už to cečam. Ja nie. Však to nestrihneš. Nemám strihať, ale to je jedno. Čo máme? Ty vole, to je akože Kde si? nus. Ja už na začiatku. O, tu je s tým. Nie, vilko som si byť všade, na každom videu. To je percent. Neviem rozprávať. Percent. Škoda, mňa na čo 8% nespadlo. Ja no hýbej sa. Počkej, ja budem kúra, hej? Aj. Považi. Tu typne mi kráva skoro miesto. Čo ešte raz? 3, 4. No. Taký treba. Ok, dáme, že easy. Ja som ešte vedel. Mám taký jump. No čo ja mám vôbec robiť? Neviem. Ty jump. Jaj. Ja kúda. Back to lobby. To čo tam čo je ten? Neviem. Hry. Oplaga mám sa ju. Hýbaj. No super. To sa im bez toho línie, že? A jak to byť chicken, ale potom? Ok. Kde ideš? A potom? Taký. No choď. Nedávaj sa dole. Ja to nič nebudem robiť. Hej, ty si iba pozor. To je dobré, nie? Ani ne. A možno bude večer robiť. Je to nuda. Môžeš doskočiť do mňa, aby si čo. Čo tu máme? Je tam dačo? Neviem. Ja som... Mám tam blok. Jaj, takže to máme staviať. Postav. No, mám. Dá sa tam? Choď, je tam blok. Iba jeden, bum, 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 Ešte tam bum. je. A máme to. Takže ty vlastne tiež máš dôležitú rolu. Aha, ty teraz musíš vyskočiť, nie? Hej. Aha. Dobre, chápem. Ale ty si modrý. Nie? No, ale však ty chod na to. Ja som červený. Aha. To nejde jak... Ty môžeš to... pustiť. Škoda, nejde to. Ty si ma chcel pustiť dole. Hej. Na mňa. Tak to snáš. Dobrý deň, dámy a páni, tady máme profíka menom Jano Joky. Ktorý ja jazdím na kure. On... Bolo to sledne. No akože daj, ale... Čo? Jumpni. Juj. A počkaj, sú v kaktusu. Go back and try again. Dobre. On nehádam od znova. Počkaj, však nie, choď. Nedespawnuj sa tam až hore, to tu. Kde? Vidíš, tam máš vyskočiť. Á, dobre. Tomu sa vraví pomoci. Ale dobre, to je ten balans 100 hodina. 100 hodinu. Dám to na frajera tak rýchlo. Nemohli by sme to dali obidvoja, že ja z teba jumpnem, aby sme to dali obidvoja? Radšej nie, lebo podľa mňa to akože splníš. Čo mi nedôveruješ? Ale že kúra má menšinu, jak človek nemyslíš? No, ale v Robloxe to asi tak není. No, dobre. Máš nejakú rolu teraz? Ako, Ne, nemám. To je to vyťažíme. Ne, nič nejde. Ok. Proste iba skoč. Inšpirujeme sa, dobre. Inšpirujeme sa. Musí vyskočiť, čau. No čau. My sme kúrky. A to ti podobím. Ne, čo? Vidíš na čo? Ne. A? Ešte drž. Konečne parkour. Aha! Prepač. Ešte ne. No super. Nevádí. Ten chicken joky som. Takže to sa nesmieme akože vôbec pomýliť. A môže byť teraz aj kura? Ok. Hej. Konečne máte, ale budem počúvať, nerobila som aj ťa. To som ja neurobil, tak trošku si... Ovládaj sa. Čo? No, vidno, že si kúra veľmi zle. Nehovoríš o sebe, ale to čo bolo? Ďaleko. Dobre, som kúra. No? No tak
Bože. Nevadí, ty si veľmi dobrý majiteľ. Ty máš apelku. Hej, čo si? No, dobre. A to ja chcem byť kurka. Skúrka. No dávaj, to nič nerobím. Chill. No teraz tak jumpnem iba, ne? Ale nie je problém, lebo keď keby, že ty mi tam nedáš tie bloky, tak ja som... Čak, ja viem. Vyber to... Tak, Máš? hej. Choď dopredu. No poď. Ešte tam nemá. No! Dobre, všetko. Teraz to musíš dať. Ale skúsime to, áno. Mojím Bum. Hej, sa nevracaj. Tu mám aj hapka, neviem prečo. Aj ja mi to neviem. To možno, že ty budeš umierať. Kurka nesmrteľná. Už môžeš sa... Hej, kurka nesmrteľná, nie v Minecraft. 2. Nie, ja už to idem sám, ale. Na 4 hity. Hej, ideš tam dobre. A potom už musíš nasadnúť na mňa. Na mňa. Dobre. Nasadni radšej na mňa. Hej, toto neskočím. Musíš to dať. No. Poď. Yes, kámo. No, poď. Som kura. Ty, pána. Poď, Neviem. teraz kurka. Sama. Ja ti poviem, kedy máš držať, hej. Ja sa chcem na to dívať. Tam máš. Pomeň ho tak, hej. Počkaj. Ja nie obskam. Dobre, máš pustiť. Aj tu si. Nasadni na kurku. No, poď. To čo? Tam sa môžeme dotknúť, alebo... Ja neviem. To je voda. Radšej nie. A vlastne, hej, môžeš. No, hýbaj. Dobrá. Vadí. Ja nemám Robuxy, ináč by som si dal respawn. Dobre, teraz je kura. Jopi. Počkaj. Nie. A nie, nemám. 4 minúty. Dobre, chod do kury. Dobre, tu máme ešte jedno. Jopi, kura. Som zvedavý, jak ti pôjde ten parkour. Nie, že nechcem povedať, že si zlý. Dobre, takže mám teraz pokoj. Uí. Babi má byť kura. Jak to sranda? Robí asi vieš, jak ten človek, ale neviem, keby tam nie je ten človek. Máš to? Mám. Je to tam? Než profi, kamo. Aha. Ako sa mi za... Sa mi vracaj. To je tak, že budem na teba pozerať, ja viem kedy. Naskoč tam, proste skús skočiť. Hej. Ak sme čas mení. No teraz tam Bum. Dobre, môžeš. to musí ísť proste dole, ja to musím potom skočiť. Nechápem tomu. Ja za tým ďalej. Dobre, choď. To je pekné botázky mám. A ja mám pekné topánky. Tu nemáš žena. Však ja viem. To sú fest pekné topánky. Keď máš žena, tak... Taky nemá nikto. Joj! Nezdaj nohy. No. Počkaj, osad tam a... Kura je nesmrteľná. Uí. Ja musím ísť s tebou, lebo ja to nevyskočím. Čo? Ty vo. Dávaj, poď sa mi pomôcť. Však idem. Díky. Hej, ale stoj. Sadni. Díky. Teraz nemám nič. Ty si nič môj zlá práca. Však sám si to vyhlasil. Teraz môžeš ísť. Ty vole, tebe... Ja sa idem pozrieť, či ti nožky idú. Tebe, keď to je cute, jak ti nožky idú. Čo som to? Kamo, tam je tá týpka, ktorá nás otravovala. Hej. No, My keď žudneme, to nie je tak. dobre, chill. Stretnem. Tak riskuje. Neriskuj. Ty vole. A to je, ako tá kura ma vyhodí, lebo ona je keby plachti, vieš. A vidíš, riskovali a dopadli jak...
Mama! Vidíš, ja som lepšia gazdárka. Mhm. Nevieme dať, kamo. Počkaj, skúsme si vymeniť mobily. Hej! Ja to... Ja nedokážem zomrieť. Ale... No dobré, tak akože... Iba dačo iné. Ok, ja budem kurka. Ne, iba dačo Jaké iné. máš čísla? Ja no iba dačo iné. Ty sa líval? Ne, ja som sa libol. Dobre, už. Fling... Ne. Daj mi Brain Revolution. Bereš? No dobre, už sme sem. No dobre, začíname tung tung sung sahúrom. Vím. Ešte nie som hotový na to. Fakt? Ja. Čau, tung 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 sahúr. Ty si tom sa mnou. Obidva sme. Najlepšie na to. Fuj. Ale ja nedokážem hitovať. Aha. Ty ma hituješ? Ne. No, ty hituješ tie jabka. Ale ja chcem hejt. No tak choď. A predehu, ja som ešte som joinil. Aha. Ja sa potrebujem farby, vieš. Ten tung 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 Jak sahúr. sa hituje? Tu máš atak. Tlačítko. Tu tak tu tralo. No ja chcem byť. To máš potom inventor, že koho máš. No, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok. Trallallero, trallallà. Porcolillo, porcolá. Ja to mám silnejší atak. Ja mám double atak, mám 2. Dávam. Každý má. A ne, to sa ti viac zlepšuje, keď postupom evolúcie. Ja si potom budem kupovať aj vajca. Ne, nemyslím to ja, no. Ja už si musím ísť kúpiť výboj, než mi to nepôjde. 4%, jo. Dobre, no to je pas. Som zabudol. Počkaj, v šope mám dačo fríčko. Ešte ten jabka. No však aj ja idem. Ty vole. To je один день Ja dávam 4 minus. Tupá. Hej, iba s tým petom. 42% či koľko to. Ja som bombardínu, kurku. Čo? No a ja. Crocodilo. To keď som kúkal toto riderkové video, no to... Ja som kúpiť to vajce. Ale ja dávam, kamo... To je extrémne rýchle. Ja mám 5% mobu. Ja dávam... Čo? Ty sa máš. Ja som dostal 45. Bombardínom sa to nedá hitovať. No však práve. Ale ešte raz to kúpim. Mne 5 dáva na hit. Ja dobre. 7. Ja mám hit 7. Ja mám hit 15. Lebo ja mám dvoch tých percentných. 45. Či 47, to je jedno. To je nejaký free gift. Juj. Din. Je to free? Či za nejaký čas? Neviem. Začnem toľko zvolať. Moje. Idem ešte dať. No, to je veľké. Idem ešte nejakého peta kúpiť. To ten bombardínu krokodínu, to je fest dobré, ako lieta. Jo, zem sú aj toto. Čiky. A on mi uberá tiež, aj. Idem kúpiť ešte jedného peta. Ja mám 24 trofeís, ale ja si šetrím na druhé. Zase 5%. Čo? Stanem druhý a Ja mám 20 na hit. ja dávam asi 15. Prečo je to taký pomalý? Ja dám 15. Tak 20. Viac ako 20. Neviem, či je viac ako 20. Počkej, Kanobácké jabka. neviem. No však ty tu hituješ aj mobov, ale oni ti tiež uberajú. Ja to Nekúpil. no to počkám ešte 45.
Ja som Himpman, Ty máš. Monkey. To fakt sa dá. Ja som to... Manzini Yes. bananini. Wow. Wow. Ja som to chcel preto, lebo ja som veľký fanúšik Brainrodov a tento tu na chlapec vedľa mňa tiež. Tento tu na Anglesu. Uj. Ja si nekúpim no vajco. Hej, a ja druhé. 40... 45 tiež. Ale ja mám už 45. No 3. Počkaj, že na koľko dám zlaté. Haló. Niekde s tým dovať. No, mne to len ceklo. Tam teraz akože buguje. No poď, bul. No, nie. Tak mu zabijem, no to on zabije mňa. Ale to keď ty budeš zabíjať mobov, no to oni ti dajú viac asi. My som povedal. Ja už dávam hit 50, kamo. Je 60. Tak keď ti palí 5%, či koľko to. Som robím to takým normálne. Ty sa máš. Čo to vyzerá cool. Už to mám 100. Ja som za chvíľu. Brr, patapim. Jaký má veľký ten nos. Hej, a ja vám dávam 100. Mám 75 HP. Čiže taký bol mi nôžku. Výborné patapima. Počkaj, ja no, odomkni si gifty. Jo? Hej, odomkni si, máš, mal by si mať 3. A ja. Teraz dám väčšia matrika. Ty volal. Ešte ten orech, kamo, to je najväčšie. Ty budeš ešte dobrý chopom dáva dobrý. A chicken dam. A to sú normálne aj brr patapimovia. Ja som od din. Ty čo? Kamo, ty čo hypíš? Jak vyzerám. Prečo budeš pomaraček, to je tvoj priateľ? No, to budem znamená. No, taký je život. Udin din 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 Yes. dun. Madin din din dun. To ty si ale lepší kus. Ty vole. Bomby dám. No hej, však. Vyskúšaj ten, počkej, ja chcem ten roh. To je dosť ťažké. Ja vyskúšaj ten Ja si idem kúpiť vajíčko. brr patapima. A ja mám 194, asi ešte vyčkam. Potrebujem 250, lebo koľko? No to veľké. Ako ja mám 270. Ja si to vyšli. Tak kúp, ono je to dobré. Za chvíľu bude mať To bolo 50%. Za chvíľu bude mať peta, kamo. 3, 2, 1, bum. Mám opäť peta. Také kúra. To si teraz odomkni, by si to mal mať. Aha, si ich to? Hej. Ale počkaj... Inventár. 80. Čas na sekund? 80 musím vyčkať. Aha. A ďalší bude zvierí Lario. Hej. To je v pohode, len teda šľapka. Pantofla. Že? To bolo veľké. Ja mám to cool. To normálne moderný jazz. To vlastne. Neviem, to potrebuje 7000. Ja mám 38% zatiaľ. Ja už dávam toho brr patapima. Aj fialového som dal. Počkaj, nechaj mi ho, prosím. Tu máš viacej ich. Ale oni dávajú 20 damage iba. Nechaj mi. Si ja tu podám. Ja také. Odíď doma. Mňa zabil. Teraz ideš znova? Ne. To je, když sem budem hypiť aspoň Mám hodinu. 10%. To je. Ty už máš Rilala? Ja to neviem vyslovovať. Ne. Ja mám 60%. Ja. Ja troška väčšiu bezvýhľadu mám, takže by som očakával toho viac troška percent. Viem, že tu je boss Rila, ale to musí byť Bonnie Campbell alebo také. Čo neviem.
Ty si larila už? Mám 80%, ale... Ja mám 85. No, to 96 mám. Ja radšej nemôžem hodať, lebo už mám iba 15. Takže radšej idem po oranži. Lirili larila. No som. Ešte nie. Čum, jak vyzerám, ty vole, s tými pantoflami. Jak king. Však sa kúkni. No, som nedokončil. A to mi zoberie. Kde si ty? To je to ten vták s nohou. Má dim. Čum, to je to ten? To ten boss. Ja už larila. Ďalšie špionie, alebo by tam Špionino. Nie, to ten typek. No, holub s nohou. On dáva akože tých brr patapimov na jednu ránu. Ty už si? Larila? Ja ťa vidím. Poď. Bim. Čo mi vyzerá? Bim. Mne to neatakuje. Aj mne to padlo. Poď. OK. No, ja som dobrá. Takže budeme vedieť, že je to na zasp... A ja mám 665 trofís. 30%? 16%? Aha, už nemám. Ale idem si ich kýpnuť. Ja mám 3,5 a 3,25. Počkaj, dám... Ja, to je brr patapím. Kamu ja dám toho búla na jednu ranu. Ja dám brr patapíma na 3 rany. A orech? 2. A 6. Oj. Sa ti resetne, kamo, keď to líbneš, no tak sa ti gifty resetnú. Hej? Nej. Som sa kúkol na gifty a resetol sa to. No to je jedno. Dobre tými pantoflami, akože to dáva. To vyzerá na 150-ky. Čo myslíš? Martin Valentín. Moja reč. To je mám 48%, to budem ešte dlho. Mám 22. To... Ja neviem, čo som si dal, ale... Čo som si ekvipol. Ty vole. Ona len dáva hest. Áno. On ma dal zase. No a čo? Dobre, Jano, hýbaj sem. No ku mne, ja som pri free giftu. No proste na spawne. Hýbaj na spawn. No, hýbaj na spawn. No hýbaj. Počkaj, stoj. Nič nerob. Nie, musíme sa takto otočiť do videa. A teraz, nie, takto naraz a takneme. Ale takto sa otoč, jak som ja. Takto. 3, 4. Čaute.